Vy vypadáte, že jste takhle v tom všem vyznáte. Můžete nám něco říct, můžete jít takhle sem k nám a říct nám něco o Cyrilovi a o Metodějovi. My jsme tady proroci z písma. My sledujeme cestu Cyrila a Metoděje. A včera teď jsme to tady zahájili a tady máte informace. Na internetu to najdete. Co? Vyzerá to veľmi sympaticky, ale... Vidíte až... No, do Macedónska. Až do Macedónska. No my jedeme až úplně do Ohridu a my jedeme všude, no. Neviem, čo by ste chceli vedieť. A co nám můžete říct? Neviem, videli ste našich tzv. Vrátnikov? Ne, a co jsou neboli ste sa pozrieť? Nahoře jsme byli, no. No a nevideli ste vrátnikov Cyrila a Metoda, ako sú dehonestovaní do pozície vrátnikov? Tak to je také, áno, to je také nešťastné umiestnenie slovanských vierozvescov pred bránu, takže ľudovo ich tu voláme vrátnici. Ale napríklad ten klasický vred, teda pamätný slovenského písomníctva. Asi sa tu zastavili, ale neviem, čo chcete vedieť presne o nich. No to ja neviem, čo o nich víte. Vieme tie bežné veci o nich, kto boli, čo boli, prečo sem prišli, ako sem prišli, čo urobili. To nás zajímá. Teraz môžem začať. Prečo priniesli to? Buď to bolo tajné písmo, alebo čo si myslíte vy? Je veľa verzií toho. No nemyslím si, že Hlaholika bola tajné písmo. Nie? Nie, prečo sa to písmo doteraz používa. No práve. Vlastne zreformované. Dokonca jedna verzia je, že to bolo tajné písmo, únik informácie, že sa to vlastne preto tak ako zachytilo. Nebolo to tajné písmo, to bolo prispôsobené. Áno, to bolo prispôsobené vlastne z oblasti Solúňa, keď tam pôsobili v Solúni, tak vlastne ten miestny slovanský dialekt tak prispôsobili vlastne grécku alfabetu, ktorá bola pre nich ako pre ľudí vzdelaných klasicky absolútne normálna, a keďže im bolo jasné, že nejaký liturgický jazyk nemôže byť liturgickým jazykom bez toho, že by mal nejakú písomnú formu, tak jednoducho pracovali s tým, čo mali. Tá latina im bola vzdialenejšia, tá gréčtina bola pre nich prirodzená, tak boli Gréci vlastne. Alebo môžeme ich považovať kultúrne za Grékov. Takže, nie, určite nie tajné písmo ako to. Teraz je v Makedónii jeden taký natočený populárny film. Medzi nimi vyvinie a jednoducho, že jedna západná ríša a východná ríša si musia, alebo nejako vytvárali obidve snahy prenikať do tých území, ktoré im nepatrili. Áno. Ale nakoniec to nevyšlo tomu Michalovi III, pretože oni sa spojili viac menej s pápežom. Ale zase je pravda len, že z tých náboženských dôvodov sa spájali s pápežom. Ale nakoniec pravdepodobne, keď sem prišli, zistili, že tá situácia je tu iná, že celá táto oblasť inklinuje k tomu západnému, viac než k tej Byzancii, ktorá bola kdesi stratená proste za obrovskými priestormi, so všelijakými kočovníkmi a kdekým v tom období. A nebolo to také, tá Franská ríša bola susedná, proste tu boli jedny hranice. Veľká Morava, Mojmírovci mali proste obchodné vzťahy, všetko proste, šlachta pendlovala hore, dole. Utečenci z Franskej ríše fungovali ako služobnícka šlachta Mojmírovcov a naopak. Vlastne Pribina, ktorý odišiel odtiaľto, fungoval ako vazal franského cisára v Panónii a držal pre ňoho Panóniu, takže ako je logické, že prečo tí miestni prijali ten vlastný liturgický jazyk a vlastnú provinciu cirkevnú, aby si proste upevnili tú moc, ktorá bola prepojená s cirkvou, ale v podstate chvíľkovo využili to, že nemali pochopenie v Ríme, tak skúsili v Byzancii. Dostali svoje, ale nakoniec sa zase obrátili na Rím a nakoniec vlastne aj biskupstvo v Nitre vzniklo na základe pápežskej buly a nie patriarchátu v Konstantinopoli. A nakoniec Bulhári robili to isté. Vždy, keď sa cítili moc pod tlakom, tak sa snažili nejaké bočné cestičky hľadať a utekať a nejako rokovať s pápežským stolcom o možnosti uznania a vytvorenia vlastnej bulharskej provincie. A nakoniec aj patriarcha Konstantinopolský im tú bulharskú cirkev schválil. Len aby ostali v tom mocenskom vzťahu alebo pod tým mocenským vplyvom tej Byzancie. Aby proste z hľadiska tej schizmy a vlastne už potom, čo až prerastlo v 13. storočí do tej 4. tzv. Latinskej krížovej výpravy a latinského cisárstva v Byzancii, takže
Ale bola snaha potom to potrieť celá cyrilometodská tradícia vlastne. Nahradenie s Voradom Benediktom. V žiadnych prameňoch sa skoro nespomína nejak extra byzantská misia. Ale Češi si ju napríklad udržali. Kosmas, Sázavský mních a títo proste. To je otázka, že vlastne ono to zase z toho centra sa potom vytlačilo na tú perifériu. Časť utekala dole na Ochrid k tým Bulharom a časť sa vlastne stiahla do Přemyslovských Čech a tam na tom Posázaví sa ešte udržali 150 rokov. Viacej? Kedy boli vyhnaní sázavskí mnísi? Tí, čo vlastne držali slovanskú liturgiu koncom 11. alebo v polke 11. tuším. Je to zaujímavé, že tí jeho učeníci Metodovi sa rozprechli pod vplyvom Vichingovým, že čo tu z toho vlastne zostalo. Tak zostali tu. Niektorí tu určite zostali, aj z tých domácich kňazov jednoducho tú latinu oni tak či tak ovládali. Nakoniec latina bola v tomto priestore zase jazykom vzdelancov až do 19. storočia. A univerzálny jazyk. A v súčasnosti ten stav vlastne treba tu v Nitre alebo na Slovensku. My žijeme v Prahe, takže ja celkom asi neviem úplne, aká je situácia teraz. Či sú také návraty vlastne k tradícii Cyrila a Metode? Sú, keď sú sviatky, viete, keď si potrebujú urobiť... Cyrilometodské dni. Áno. A keď si potrebujú, či už celoštátni alebo lokálni politici zarozprávať o histórii a význame histórie a neviem čom, tak majú také tie popoludnia proste, kedy sú plní Cyrila a Metoda, ale to skončí hneď večer ešte po večeri, a už pred večerou sa to rozpadne v nich. Je to tak ako so staroslávnou Nitrou, ktorá sa tiež objaví u lokálnych politikov, len také príležitostné popoludnia pri nejakých sviatkoch alebo pred voľbami a následne potom si ničíme, čo sa dá. Eventuálne, keď sa premiér príde ukázať jednému z posledných následníkov najkontinuálnejšieho možno, že biskupstva v tomto priestore. No v tomto priestore určite je to najkontinuálnejšie biskupstvo. Aj najstaršie v Uhorsku. Aj najstaršie. Takže možno, že spolieha sa na to povedomie tej kontinuity kultúrnej a myslí si zrejme, že keď sa príde poradiť s osobnosťou, ktorá to tu do istej miery stelesňuje, tak že získa aj také celoslovenské renomé. Neviem, či je to len v tom zakliaté. Ale aj v obyvateľstve to slabo, ako ľudia vedia jasné, že kto je Cyril a Metod, to každý vie, ale že by to nejako rezonovalo, si nemyslím, nejako zvlášť. Veď asi na Slovensku ja to cítim tak, že my sme sa ešte nevyrovnali stále s históriou. Tu sa ešte ľudia stále nevyrovnali s tým, že alebo ten mýtus, ktorý tu bol razený o 1000-ročnom útlaku v Uhorsku, čo je absolútna blbosť, lebo 1000-ročný útlak tu neexistoval, možno 100-ročný, posledných 100 rokov. Takže vlastne ako keby to neboli naše dejiny. No a pastovce sa v stredoveku volali pastuh. A je to ako od pasenia. Ale keďže to je v údolí Ipla, kde sa viničiarilo, rolníčilo a menej páslo, tak tá naša kolegyňa odhadla, že ten pastier není v zmysle takého toho hospodárskeho pastiera, ale toho duchovného pastiera. A že určite tadiaľ, pretože tam je plytký Ipel, aj dneska tady vieme prejsť do Maďarska, že určite tadiaľ museli prejsť ten Cyril s tým Metodom, tam sa zastavili, tam začali pásť tie ovečky Božie a za to sa to volá pastuch. Vlastne na námestí. A my tak akože postupne ideme cez všetky tie miesta, všade si vyberú. A toto je pekné písmeno. Že vybrali pre Nitru vybrali toto. To je pekné písmeno. Je to U. Toto je A. Ešte to máme ako identifikovať, ale toto To je úžasné. Ale že je to zaujímavé. Ako grafický znak je to celkom zaujímavé.